Cigánsky chlieb robím, lebo máme také trošku korene. Neviem si predstaviť úplne žiga variť. Ja keď na teba pozerám, jak to tam hádžeš, tak ma prešla chuť. Podľa mňa prvýkrát niečo servíroval vôbec na tanier. Všetci sú z nejaký rozmaznaní. Také nepodarené svadby, tam sa to tak hodí. Daj mi koľak! Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.